dnešné video bude o tom, ako si robím kučery so žehličkou a ako s klubou. Je to dosť veľký rozdiel, už som mala nejakí ľudí, čo sa ma pýtali, že ktoré kučery si robím s čím. Tak som sa rozhodla urobiť vlastne video, v ktorom ukážem, ako si robím kučery so žehličkou a ako si robím, jednu polku si robím so žehličkou, druhú polku si robím vlastne s klubou. Takže ak vás to zaujíma, tak pozerajte toto video aj ďalej. Takže rozdelím si vlasy. Aj na túto stranu idem robiť so žehličkou. Dávam si tužidlo, normálne si dávam vlastne tužidlo, momentálne používam od Velaflex. Dnes si ho nedám, nakoľko si budem umývať vlasy po tomto, takže je to zbytočné. Ale lepšie to drží, ak si dáte tužidlo, aj dlhšie vám vydržia vlastne tie kučery. Žehličku mám Remington, je už veľmi stará, ale som neskutočne spokojná, dokonca je tak pokazená, že tuto je to vylomené, moja sestra mi na to vstúpila. Ale vlastne fakt je super, mám s ňou veľmi dobré skúsenosti, takže veľa odporúčam Remington túto žehličku. Takže kučery so žehličkou. Ja to mám nejak tak v ruke už, viem, že veľa ľudí má problém, že na ktorú stranu točiť. Zo začiatku som sa to aj ja učila, popravde, ale nejak to tak mám, že vlastne zoberiem vlasy a potom následne točím takýmto spôsobom a idem až dole. Niekedy sa mi nezachytia všetky vlasy, čiže potom to musím opakovať a teraz mi vypadli niektoré, ale vyzerá to asi tak. Takže teraz si to vlastne nasprejujem. Momentálne mám Schott Schwarzkopf, Mega Strong lak na vlasy. Nasprejujem. Ono záleží, aké chcete mať tie kučery. Dajú sa robiť len také, že len tak viacej konce si robíte, čo potom vyzerá tak, že máte ich tak rovnejšie, ale na koncoch zatočené, čo vyzerá tiež fajn, alebo či to chcete až tak úplne od vrchu. Ono tieto kučery so žehličkou vyzerajú úplne inak, ako keď si dáš človek nátačky, takže ja som zvyknutá si robiť väčšinou len so žehličkou kučery. Ak mi to zostávajú ešte nejaké takéto, ktoré nie sú natočené, tak si ich vždy vyberiem a natočím si to zvlášť ešte. To nebolo jediné také rovné. Niekedy treba zobrať menšie časti prameňov, aby sa vám to dobre zatočilo, lebo keď veľakrát sa mi stáva, že to zoberiem do tej žehličky a sa mi to odtiaľ zošmykne ten vlas. A keď vlastne tam mám, vidíte, teraz sa to úplne pekne urobilo. Mali by ste pred žehlením určite, alebo pred takýmto používať olejček, aby ste si neničili vlasy. Ja momentálne olejček nemám, čiže to musím urobiť bez neho. Už dlho sa chystám si nejaký kúpiť a ak máte nejaký olejček, ktorý mi viete odporučiť, tak budem veľmi rada. Lebo ja som používala jeden, ale ten už veľmi dlho nepoužívam a ešte som neprišla na nejaký, ktorý by sa mi páčil. Ktorý by fungoval. Vlastne teraz idem tak pomaly, že mám tú žehličku opačne, nedržím ho normálne ako má byť, mám ho opačne, chytím vlas a zatočím. A zatočím ešte raz a teraz vlastne ťahám dole. A teraz sa mi to zachytilo, tak ešte raz. A teraz. Takže zase opačne žehlička, chytím, otočím, ešte raz otočím a ťahám dole. Ja si to ešte takto vlastne, niekedy si topírujem aj spodok vlasov ešte predtým, ako si idem robiť kučery, aby som mala ešte väčší objem. Čiže vlastne si to rozdeľujem a topírujem. Alebo už popri natáčaní, ako mám tú rozdielnú sekciu, tak si to ešte natopírujem medzi tým. Takže vyzerá to asi tak, toto je jedna strana so žehličkou. Takže môžeme prejsť na druhú stranu, ktorú budem robiť kumou. Mám Roventu s takýmto tenkým natáčačom. Stojí asi 9,99, myslím v Naji alebo tak, a
Som s ňou celkom spokojná, dosť dlho trvá, kým sa rozohreje, ale inak si myslím, že je fajn, ale môžete s ňou robiť len určitý druh kučier, nakoľko je to dosť tenké, čiže inú nemám, mám v pláne si nejaké kúpiť s tým hrubším nadstavcom, ale zatiaľ mám len túto, takže môžeme ísť na to. Takže takisto si rozdelím vlasy. Toto bude taký špeciálnejší spôsob v tom, že vlastne keď natočím ten daný vlas, tak potom ho zaspinkujem spinkami, lebo tým, že ten vlas je teplý, tak on skôr potom padne. Čiže keď ho zaspinkujem a nechám ho vychladnúť hore a zastriekam to vlastne s lakom na vlasy, tak potom to dlhšie vydrží. No, nerobím to takto obyčajne, že to vlastne dávam do toho, ale ten vlas natáčam na tú kulmu. Záleží na tom, ako máte dobrú kulmu a ako rýchlo vám to vlastne sa urobí tá kučera. Neviem, nakoľko je táto zohriatá teraz, takže tak. Teraz to bude trošku ťažkopádne, lebo za každým to musím zobrať a zaspinkovať, aby to nespadlo. Niekedy mám až moc dlhý ten vlas, čiže sa mi to nezmestí na ten nadstavec. Takže to držím trošku dlhšie, nakoľko je to na dvojvrstvené. Sú tam dve vrstvy, takže... Toto je oveľa zdĺhavejšie ako so žehličkou. Robila som si to na Silvestra a neviem, či mi to trvalo 1,5 hodiny, ale tak to závisí od toho, aké máte toho vlasy a aké husté vlasy. Ja mám aj dlhé, aj celkom husté, takže mi to trvá celkom dlho. Posledný vlas dole. Mám pocit, že toto robenie s kulmou tých kučier je také lepšie pre vlasy. Mám pocit, že mi nehoria tak vlasy ako pri tej žehličke. Myslím si, že je to asi menej stupňov, je to menej nahriaté, dokážem sa toho aj tak celkom Páli to. A ešte sa dajú robiť vlastne s touto kulmou aj obyčajné tie kučery, takže do tohto to chytím. A vyzerá to tiež úplne inak. Tých kučier je veľmi veľa, dokonca sú také, že tie teplé nátačky alebo také niečo, že si dáš zohriať, myslím, že stojí nejakých 60 eur, je to taký package. Je ich tam možno 10, sú tam nejaké väčšie, menšie a tak. To som aj mala jeden čas a to vlastne urobí len taký objem na tých vlasoch a vyzerá to super, vyzerá to ako vyfúkané vlasy. Vlastne sa dajú nahriať a potom keď sú nahriate, dám si na vlasy, potom ich 30 minút nechám na vlasoch a potom to tam dole a úplne super to vyzerá tiež. Tých možností je veľa, no. Nemám na to veci. Ja na to potrebujem dosť veľa spiniek, teda záleží to od toho, aké máte husté vlasy, ale dosť ich veľa potrebujem, aby som si to všetko vedela zachytiť. Takže...
môj posledný vlas. Toto prameň vlasu. Takže teraz to mám všetko zospinkované, počkám, kým mi to vychladne, možno takých 20 minút uvidíme a potom vám vlastne ukážem, ako sa to dávam celé dole a tak. Takže prešlo asi cca 20 minút, mám to už studené, takže si to idem dávať dole. Táto strana sú také väčšie vlny, také prirodzenejšie mi to príde. A toto je také... Toto mám tak viacej dovnútra. Takže vyzerá to asi takto. Môžete si to aj prečesať. Niektoré kučere vyzerajú aj lepšie, keď to je prečesané. Ja to nechám takto. No. Takže... strana so žehličkou a strana s kúmou, ale taký ten úplne iný štýl. Dúfam, že sa toto video páčilo a bolo vám inšpiráciou a napomocné a ako si môžete urobiť kučery aj vy. Ešte by som vám chcela ukázať nejaké nové kúsky, čo som si kúpila, čo som robila video o oblečení. Sú len 4, takže nie je to na celé video. Je to aj tento rolák, ktorý je z teranový, stál €99. Majú aj iné farby, je to v Teranove, teraz majú vlastne úplne 70% výpredaje, takže si myslím, že sa tam fakt, že oplatí ísť. Kúpila som si tam aj rifle s vysokým pásom, bledé, dlhé. Sú super, sú elastické, toto je M-ko dokonca, ale fakt super sedia. Stáli €4,99 za rifle, že wow. A ešte som si kúpila ďalšie nohavice tam s vysokým pásom, takisto ja to teraz fakt obľúbujem, nakoľko nemám rada, keď mám holé kríže, ale je to teda aj trendy. Sú zamatové, sivé a na konci majú ešte takéto zipsy. A ešte som si kúpila takéto číňanky z e-mody so zlatým zipsom, so zlatými špičkami, už som ich mala na sebe, takže trošku špinavé. Stáli €10 a ešte som si objednala aj tie sivé, čo ste mohli vidieť na Facebooku, tie stáli €20, ale boli mi veľké, takže som ich vymenila za 37. Zatiaľ mi ešte neprišli, čiže vám ich nemôžem ukázať. Takže to je všetko. Dúfam teda, že sa vám toto video páčilo, ak hej, tak ho lajknite, komentujte, môžete ma odoberať, budem veľmi rada. Kľudne sa pýtajte nejaké otázky, ak by vás niečo napadlo a vidíme sa čoskoro v ďalšom videu. Čaute!